Indira Ekadaši. Šrí Krišna pokračoval. Teraz ti popíšem Ekadaši mesiaca Ášvina, september-október. Nazýva sa Indira a viaže sa k nemu nasledujúci krátky príbeh z Purán. V dávnych dobách žil kráľ menom Indrasena. Bol taký mocný a silný, že si pokoril všetkých nepriateľov a zjednotil krajinu pod jednu jedinú vlajku. Nebol len zbožným a mocným kráľom, ale aj mojím oddaným. Veľa času trávil v meditácii a oslovoval ma Govinda, Govinda. Jedného dňa, keď predsedal svojmu zhromaždeniu, Nárada Muni zostúpil z neba. Kráľ ho zdvorilo privítal, usadil ho na vlastný trón a umyl mu nohy. Všetci prítomní boli veľmi dojatí prítomnosťou tak vznešenej osobnosti, akou je Nárada, a už sa nemohli dočkať, aké správy im prináša. Nárada sa najprv opýtal na blaho všetkých 7 častí Indrasenovho kráľovstva, či prosperujú a nasledujú védske prikázania. Kráľ odpovedal: tvojou milosťou je všetko, ako má byť. Všetci moji poddaní nasledujú védske pokyny, lebo sami vedia, že im to zaistí mier a blahobyt. Tvoja návšteva má určite nejaký iný dôvod, prosím, povedz mi, aký. Ó lev medzi kráľmi, povedal Nárada, neustále cestujem po celom vesmíre a šírim slávu Pána. Keď som nedávno zostúpil z Brahmaloky na Jamaloku navštíviť pána Jamarádža, uvítal ma a ponúkol mi svoje kreslo. Kým som oslavoval jeho pravdovravnosť a neochvejnú službu najvyššiemu pánovi, zazrel som tvojho otca v Jamarádžovom zhromaždení. Dal mi pre teba túto správu. Ó synu, kvôli svojim hriešným činnostiam som nútený zostať na planéte Jamarádža, prosím splň pôst na Indira Ekadaši a daj mnoho milodarov, tak ma oslobodíš z tohto miesta. To preto som ťa dnes navštívil, aby som doručil správu od tvojho otca a opísal ti spôsob pôstu na deň Ekadaši. V Kalijuge bude pôst na Ekadaši jediný spôsob, ako oslobodiť seba aj predkov od hriešnych reakcií a dosiahnuť oslobodenie. Preto v prospech svojho otca splň pôst na sväté Indira Ekadaši, uctievaj Šalagram Šilu a ospevuj pána Hariho. Druhý deň na Dvádaši obdaruj dvojzrodených brahmanov a usporiadaj obrovskú hostinu. Zásluhy takto získané odovzdaj svojmu otcovi. To ho oslobodí. Nárada dal pokyny kráľovi Indrasenovi a tak, ako prišiel, zase odišiel. Keď prišlo očakávané Ekadaši, kráľ urobil tak, ako mu Nárada prikázal. Keď na druhý deň prerušoval pôst, kvety padali z neba, zatiaľ čo jeho otec stúpal vyššie na nebeské planéty. Volal na neho: synu, všetká sláva tebe. Ó kráľ Indra, Ekadaši má moc splniť akékoľvek prianie.